Takže tu máme chránenú prírodnú pamiatku. Priblížime, aby sme si to mohli aj prečítať. Je to unikátny príklad výskytu mohutných gúľ, ktoré vznikli podzemským zosuvom treťohorských plyšových usadenín. Jedinečnosť geometrických významnej lokality spočíva v značných rozmeroch gúľ. Tu hneď máme jednu, ktorú si môžeme priblížiť trošku. Tak. A je ich tu viacej, tých gúľ, ktoré sa nachádzajú. Možno, že nikde, len tu. Nikde na celom svete sa nenachádzajú takéto pamiatky, ktoré sa gúľali po morskom dne a vlastne sú svedkami a v nich je ukrytá celá minulosť. Celá minulosť, podľa ktorej by sa dalo určiť, aké bolo podnebie, počasie a tak ďalej. To natáčam nie pre seba, ale pre toho, čo to bude potrebovať možno nejakí geológovia alebo vedci, ktorí by chceli určiť nejakú dobu podľa tých kameňov. Takže to je všetko. Majte sa krásne, dovidenia.